Zatiaľ, čo jedna spoločnosť z okresu Nové Mesto odchádza, druhá príjme stovky ľudí. Také sú najnovšie informácie, ktoré nám poskytol riaditeľ Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny Vladimír Sumbal. Viac sa dozviete práve teraz. Evidovaná miera nezamestnanosti v okrese Nové Mesto nad Váhom neustále klesá. Svedčí o tom i najnovšia štatistika Úradu práce, ktorý mesiac jún evidoval celkovú mieru nezamestnanosti 4,8%, čo predstavuje 1303 ľudí, ktorí sú v evidencii, a miera evidovanej nezamestnanosti, teda tých, ktorí môžu hneď nastúpiť do práce, je 3,33%, čo je 1088 ľudí. Keď si to porovnáme medziročne, tak v júni v roku 2016 sme mali o 826 ľudí v evidencii viac. Po meste sa začala šíriť správa, že firma sídliaca v Rakoluboch by sa mala v najbližších mesiacoch presťahovať do vzdialenejšieho mesta, čo by sa dotklo približne 200 ľudí. V podstate táto firma CA, ktorá má tu na veľkosklad, plánuje presťahovať svoje logistické centrum k Trnave a ponúkli svojim zamestnancom, že môžu tam ísť pracovať. Chcú sa presťahovať, ale toto sťahovanie podľa našich informácií by malo prebehnúť až v budúcom roku. A oficiálne teda zatiaľ nám nemuseli nahlásiť žiadne hromadné prepušťanie ani nič podobné. Tí zamestnanci firmy, ktorí z rôznych dôvodov nebudú môcť dochádzať do Trnavy, sa o prácu bať nemusia. Tu nám máme viacero firiem, ktorí vyslovene hľadajú ľudí, ktorí potrebujú do logistického centra. Môžem spomenúť firmu Magna, ktorá nám oficiálne nahlásila 350 voľných miest, ktoré mienia obsadiť v priebehu budúceho roku, pretože idú v bývalom areáli UMC ešte postaviť ďalšiu halu a vlastne oni sa tam presťahujú s celou výrobou. Avšak ani súčasné budovy spomínanej Magny nezostanú opustené. Podľa informácií Úradu práce o tieto priestory prejavila záujem ďalšia spoločnosť. Tým pádom znova tam vzniknú nové pracovné miesta. Čiže keď si toto zoberiem, tak určite minimálne 500 voľných pracovných miest budeme mať nahlásených a títo ľudia budú mať svoje uplatnenie. Spomínané fakty by mali prispieť k tomu, že evidovaná miera nezamestnanosti v okrese Nové Mesto nad Váhom klesne v najbližších mesiacoch na historické minimum. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.